Pracovný zošit Matematika 1 základy zo série Kľúč k vedomostiam. Tá hlúpa matika. Na čo sa to učíme? Veď to nikto nepotrebuje. Je ťažká. Ja ju neviem. Nerozumiem jej. Nechcem sa ju učiť. Nekonečný príbeh mnohých detí. Nechuť k matematike nám často ostáva až do dospelosti. Pritom je to jedna z troch základných schopností každého človeka. Čítať, písať, počítať. Nie je náhoda, že matematika je jedna z týchto troch základných schopností. Je totiž všade okolo nás a potrebujeme ju každý deň. Je problém v tom, že na to niekto bunky má a niekto nie? Toto nedáva zmysel. Lebo neexistujú matematické bunky. To by potom musel mať človek čítacie bunky, chemické bunky, fyzikálne bunky, bunky na varenie, bunky na geografiu, písacie bunky, bunky na kreslenie, jazykové bunky a kopu ďalších. Pracovné zošity série Kľúč k vedomostiam majú v názve Učiť sa je zábava. Dieťa je od prírody veľmi zvedavý tvor a preto je pre neho zábava získavať nové vedomosti, učiť sa nové veci, aby bolo schopné fungovať v živote. Ako náhle prestáva rozumieť tomu, čo sa učí, prestáva to byť zábava a stáva sa to trápením. Nielen pre neho, ale aj pre jeho rodičov. Ľudia sa dorozumievajú pomocou slov. Avšak, ak im nerozumieme, nie je možné pochopiť ani vec, ktorej sa týkajú. Navyše, každá oblasť má svoje slová. Voláme ich kľúčové slová. Napríklad zubár by nikdy nikomu neopravil žiadny zub, keď by nevedel, čo znamenajú slová ako zub, injekcia, plomba, zubárske kliešte, zubárska vrtačka a podobne. Matematika je veľmi veľká oblasť, ale to neznamená, že sa jej nedá porozumieť. Problémy s matematikou začínajú hneď na prvých hodinách v prvom ročníku základnej školy. Pani učiteľka im povie, že ďalšiu hodinu budú mať matematiku. Otázka je, či im je vysvetlené, čo to vlastne matematika je, na čo slúži. A to všetko ich rečou, teda super jednoducho. Začnú sa učiť číslice a čísla. Opäť, málo kedy im niekto vysvetlí rozdiel medzi týmito dvomi slovami. Potom postupne prejdú na matematické operácie. Sčítavanie, odčítavanie, násobenie a delenie. A tam sa mnohé deti dostávajú už do vážneho zmätku. Pracovný zošit Matematika 1 základy obsahuje a veľmi jednoducho vysvetľuje práve kľúčové slová, ktoré sa týkajú základov matematiky. Vrátanie toho, čo je matematika, číslo, množstvo, sčítavanie, delenie a ďalšie kľúčové slová. Bez objasnenia týchto slov nie je možné vedieť skutočne dobre rátať príklady. Rátanie príkladov je veľmi dôležité, lenže bez porozumeniu základom to ide hrozne ťažko. Školstvo sa zameriava hlavne na počítanie príkladov. Úlohou tohto pracovného zošita je objasniť práve tie základy. Je to podobné, ako keď by vás niekto posadil za volant auta. Povie vám, že je treba najazdiť veľa kilometrov a tým získať zručnosť v šoférovaní. A má pravdu. Lenže ak by ste nepoznali základy, ako napríklad, čo znamenajú ktoré značky, čo je volant, čo je brzdový pedál, čo je smerovka a podobne, hrozne by ste sa na tých cestách trápili. V matematike veľmi dobre vidieť to, keď sa zanedbajú základy. Veci vo vyšších ročníkoch idú podstatne ľahšie, keď sú pochopené základy. A naopak, ak to niekomu nejde dobre vo vyšších ročníkoch, problém nie je učivo vyššieho ročníka, ale v prvom rade sa treba uistiť, že v základoch neostalo nič nepochopené. Je to podobné, ako keď by dom nemal poriadne základy a čím by sme pridávali vyššie a vyššie poschodia, o to viac by sa celý začal triasť a nakláňať. So zošitom sa pracuje veľmi jednoducho. Študent si najprv prečíta význam daného kľúčového slova a príklady jeho používania.
potom urobí pár predpísaných cvičení a nakoniec si precvičí jeho používanie vo vetách, ktoré vymyslí on sám. Pre všetky cvičenia sú pripravené veľké riadky a vypracováva ich priamo v pracovnom zošite. Rodič alebo učiteľ je iba prítomný a v prípade potreby dieťaťu pomôže. Presný postup a rady, ako pracovať s týmito zošitmi, sú uvedené v príručke na používanie pracovných zošitov Kľúč k vedomostiam. Dôležitá poznámka. Učitelia matematiky sa sťažujú, že žiaci majú vážne problémy s matematikou. Dôvod, ktorý odpozorovali, spočíva v slabej znalosti samotnej slovenčiny. Preto úprimne odporúčame s vašim dieťaťom alebo žiakom urobiť najprv zošit základné slová štúdia, potom zošit gramatika základy a až tak sa pustiť do tohto pracovného zošita. Výhody pracovných zošitov Kľúč k vedomostiam. Jednoducho vysvetlené základy základov učenia sa, štúdia, gramatiky, matematiky. Dieťa dosiahne úľavu tým, že konečne porozumie veciam. Ak bol žiak zaseknutý, tieto pracovné zošity mu môžu pomôcť opäť sa naštartovať. Zníženie trápenia pre rodičov. Ušetrenie času pre deti aj ich rodičov. Zefektívnené učenie sa. Pomalší žiaci dokážu vďaka týmto pracovným zošitom dobehnúť zvyšok triedy. So zošitmi je možné pracovať doma aj v školách. Testované na tisíckach žiakov základných a stredných škôl s preukázanými výsledkami.